No, môžete ísť na lek. Ja trošku pokamerujem. Sedlická výprava. Lyžiari. Takže toto je náš lyžiarsky výcvik 2016, siedmáci. David, ruka hore. Ešte vidno tam trošku. Kristian tam
trošku zmrznutý úsmev. A všetko bude dobre, neboj sa tu. Simona nám dnes nechce lyžovať. Raju bolia, čo? Nohy. Nohy bolia. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. Poďte pekne z kraja po kraj, z kraja po kraj. Dobre. Poď, poď, poď. Zátlač ešte. Ramenami sa treba trošku aj otáčať. Dobre. Zatlačíme. Dobre. A ideme. Alžbeta musí zatlačiť na tú nohu, tam tú vonkajšiu, aby si sa otočila trošku.
Nemusíte ísť. To ma nenapadlo. To ma ide rýchlo. Júrka, ne. Nie. Rýchlo. Nie.